Sme na začiatku 5. ročníka Nitrianskej beachvolejbalovej ligy. Tento rok je Nitrianska súčasťou Národnej beachvolejbalovej ligy. A NBL-ka sa hrá po vzore Nitry aj v iných mestách už. V Bratislave, v Skalici, vo Zvolene, v Trebišove, v Zlatých Moravciach spolu 21 turnajov, z ktorých sa robí národný rebríček amatérov a vyvrcholením je finále, ktorým je turnaj NBL Open, tradičný v Nitre, majstrovstva Slovenska amatérov v plážovom volejbale. Tento rok to bude 4. a 5. augusta. To je jeden z vrcholov sezóny. Druhým vrcholom sezóny je 23. júna turnaj Československej ligy v plážovom futbale, kde privítame 6 tímov z Česka a 2 zo Slovenska a zohrajú tu profi zápasy v plážovom futbale. Je to jeden zo 4 turnajov, ostatné 3 sa hrajú v Čechách, toto je jediný na Slovensku. No a potom máme ešte snahu dotiahnuť do Nitry aj medzinárodný tenis plážový prostredníctvom ITF turnaja, ale ten ešte nemáme potvrdený, takže zakriknúť nechceme, ale potvrdené sú zase majstrovstvá Slovenska v plážovom tenise, ktoré organizuje náš klub, takže budú si môcť ľudia, ktorí si zvykli už aj na tento mladý šport, užiť aj plážového tenisu. Všetky podstatné informácie nájdú ľudia na www.nbl.sk. Tento rok sme trošku urobili poriadok v názvoch. NBL už odpoveda nielen Nitrianskej beachovej lige, ale aj je to taká neoficiálna skratka Nitrianskeho beachového leta, pretože začali sme 28. apríla podujatím Poďme von, určeným pre deti a mládež, pre žiakov, študentov škôl, kde sme robili ukážky plážových športov a končíme až vlastne s koncom augusta, možno ešte v septembri budú nejaké podujatia. Je ich naozaj veľa, všetky pomenovávame ako Nitrianske beachové leto, takže to sa dnes začalo a dúfam, že turnaj vyjde čo najlepšie.